Čaute kamaráti a vítajte, už viete, čo tento setup znamená. Znamená to, že idem mať ochutnávku. A akú? Exotických plodov. Viete, ako chutí? Mangostan, grandila, tarmarin, salak alebo kumquat? Ani ja nie. Poďme to spoločne zistiť. Ešte raz vítam vás v našej obývačke. Toto je môj kuchynský stôl, ktorý vždycky pri ochutnávkach musím presúvať z kuchyne do obývačky. Ale mi to nevadí, pretože vy z toho máte radosť a ja sa na tom zabávam rovnako. Dnes tu máme rôzne druhy exotického ovocia, ktoré som si objednala cez internet a prišli mi už minulý týždeň, avšak nestihla som ich otvoriť, takže som ich držala v chladničke a našťastie vydržali. Jediné, čoho sa môžeme teraz báť, že budú naozaj mekučké a dozreté. Ak mi poviete, že o tomto ovoci ste počuli, tak klamete, pretože mangostan som v živote nepočula. Mangostana lahodná. V bežnej reči mangostan je tropický stále zelený strom pôvodom z Indonézie, zo Sulawesských ostrovov a súostroví Moluky. To neviem, kde je. Toto exotické ovocie je veľké asi ako mandarinka, čo celkom sedí, a má hrubú kožovitú šupku vínovej farby. To, ale to vám neviem ani povedať, to není, že šupka, to je, že škrupina. To ste počuli? Tak keby niekto klopal na dvere. Konzistencia sa podobá na liči, pričom ich chuť je aromatická, príjemne sladko-kyslá, akoby tropická zmes jahody, broskyne a hrozna. Počkaj. Ty to ešte nevieš. Ja som Miloško a mám vlastný merch. Preto ak si sa v mojich videách trošku spoznal a tiež si tak trošku Miloško, utekaj na merch.sk. Nájdeš tam aj túto kulmikinu, ktorý mám každý deň na sebe. Počkaj, čo to hovoríš? Že máš málo Miloška? Tak to sa musíš stať členom kanálu Ľubka Kováčik, pretože s Ľubkou každú nedeľu natáčame jedno bonusové video, ktoré neuvidí nikto iný, iba členovia. Mami, povedala som všetko? Ale poďme tento náš maličký mangostan rozkrojiť a pozrieť sa, ako naozaj chutí. Ja som veľmi zvedavá, či to pôjde vôbec rozkrojiť, pretože je to... Toto má tak strašne hrubú šupku, že to sa nedá nazvať šupkou, to je fakt škrupina. A to ovocie dnu už vyzerá celkom prezreté, tak dúfajme, že je ešte dobré. Hneď vám poviem, jak to chutí. No halo. Tam je toho plodu tak strašne málo. Chutí to naozaj taká zmes jahody a broskyne. To hrozno neviem, či by som tam naozaj pridávala. Ale to, čo robí toto ovoci zaujímavým, je, že vlastne ono je ho tam strašne málo. Rozkrojme ešte druhé a uvidíme, či je tam naozaj toho fakt tak strašne málo ako v tom prvom. OK, toto je lepšie dozreté. Toto bolo pravdepodobne prezreté. Toto má takú štruktúru takých malých cesnačikov, čo je strašná sranda. A je vlastne rovnaké farby, ako má byť na fotkách, čiže biele. Takže ja dúfam, že toto bude chutiť trošku ináč a sviežejšie. Toto je sladké. To predtým nemalo skoro žiadnu chuť. A veľmi, ale veľmi sa to podobá na liči. Toto má aj kôžku. Mangostan ešte odložím Jankovi, nech si môže z neho dať. A presunieme sa ku granadile. To je granadíra, alebo čo? Aha, takže granadila sa nekoná, pretože ju nemali na sklade a je tu poznámka, že nedodané. Presuňme sa na kumquat. Kumquat sú tieto maličké mandarinky, ktoré tu vidíte na stole. Ja to ináč pomenovať neviem, proste vyzerá to jak mandarinky, ale nie sú to že vraj mandarinky. Ale sú to citrusy a zaradiujú sa ako súčasť rodu citronovní. A je to vlastne také malé ovocie, ktoré pripomína také maličké pomarančíky. Kumquat sa tiež používa na rôzne eterické oleje a... Môžem povedať, že asi právom, pretože už takto, cez šupku, to neskutočne krásne vonia. Proste taký kyslejší, ale sviežejší pomaranč. Dobre, poďme jeden malý otvoriť a uvidíme, ako vyzerá dnu. OK, je to miniatúrny pomaranč. A chutí... Dosť kyslo. Písali, že je kyslý a je naozaj kyslý, ale viete, čo je zaujímavé? Toto okolo je sladké a vnútri tá dužina... Je fakt, že kyslá. Ale aj keď je to kyslé, tak je to celkom sranda na jedenie, lebo nie je dobre. Toto bol fakt kyslejší. Táto šupka mi asi to chutí najviac, lebo je sladká. No je toto dobre. To boli kumquaty, tie si odložím, pretože tie budem určite chrumkať večer pri televízii. A teraz sa poďme pozrieť na...
žltú pitahaju. To je asi jedna z tých vecí, na ktoré sa teším najviac po týchto divných červíkoch, ktoré vyzerajú aj naozaj ako červíky a rastú na stromoch ako červíky a sú to ďadle. Ale táto žltá pitahaja by mala byť akože fakt už mekučká, dozretá a mala by mať biele vnútro, ak sa nemýlim. Wow. Akože wow. To vnútro je naozaj také bielasté až sivé s takými čiernymi ľupkami a má fakt príjemnú chuť. Vôňu. Vôňa to ako taký nejaký melón spojený s pomarančom. Ja netuším ani ako by mal chutiť a už sa mi to nechce čítať, pretože sa strašne teším na toto. No to je nebíčko v papuľke toto. Toto je moje nové najobľúbenejšie ovocie. Je to také príjemné vodnaté ako melón, avšak sladšie a menej také výrazné, no mám pocit, že melón je strašne výrazný. Doslova sa vám to rozplýva na jazyku, nemusíte to ani hrísť, až by som dala, že korenistú takúto má príchuť a z tohto mať doma nejaký strom, ktorý by mi rástol na záhrade, ja by som bola vyliečená z depresie normálne, lebo toto je tak dobré. Akokoľvek rada by som zjedla aj tú druhú polovicu, nechám to Jankovi, lebo na ňo myslím. Tak, ďalším na rade je salak, alebo teda hadie ovocie. A prečo sa volá hadie ovocie? No veď stačí sa pozrieť na to, ako vyzerá. To vyzerá normálne ako had, avšak je to ovocie. No akože pre mňa je to oni. Ja to už otváram. Och, pomoc. Jede, to vyzerá fakt ako škrupinka nejakého hadieho vajca. Toto je fakt desivé. A táto chuť by mala byť podobná, že jablkám. Takže taký divný exteriér a taký obyčajný by mal byť ten interiér. Tomu nejako neverím. Takto sa to proste ošúpava a vy následne dnu nájdete takéto veľké cesnaky, ktoré vlastne môžete jesť. Nevyzerá práve že lákavo. Ale tak dajme tomu šancu. To má vnútri ešte aj kôstku? No hadie, ovocie, ukáž sa. Čo robíš srandu? Naozaj? Odkiaľ to tu cestovalo? Z Pacifiku? A chutí to jablko. Ja si fakt nerobím srandu. Kebyže neviem, že to není jablko a mám zatvorené oči, tak vám poviem, že je to jablko. Chutí to ako také zoschnuté dvojňové jablko, ktoré ste rozkrájali, nechali na tanierku. A tak cool to vyzerá. A proste jablko. A ďalšiu, predposlednú, máme na rade papáju. Papáju ste možno mohli vidieť aj v našich obchodoch, niekedy ju predávajú. Minimálne v takých, že menších, takýchto exotických potravinách ju nájdete, pretože je taká dostupnejšia. A mala by chutiť ako kantalup. Ja mám len problém, že ja neviem, čo to ten kantalup je. V živote som nemala ani papáju, ani kantalup. Preto sa teraz teším, keď môžem spraviť toto. Jejda, ona je krásna, oranžová. Toto je za mňa práve ovocie, ale to vnútri zase vyzerá ako hadie vajíčka. A trošku smrdí. Odkorím si z nej tak, aby som to nemusela celé vyčisťovať. Hovoria tie, že tie jedlé semienka, ktoré sú vnútri, sa dajú jesť. Avšak, že chutia ako čierne korenie. Takže nemám pocit, že by som ich chcela jesť. Poďme skúsiť papáju. To je horké. Toto je trošku lepšie. Toto je stále horké. Má byť papája tak horká? Prečo toho jem stále viac, keď je to horké? Ja to skúsim ešte tu na konci, kde vyzerá, že je naozaj dozretá, pretože je po bokoch trošku bledá. A mala by byť, že naozaj červená. Tak poďme skúsiť, či táto strana jej bude tiež horká. Ešte viacej horká. Papája mi nesadla. A asi udarujem môjmu ockovi, ktorý má rád tieto exotické hlúposti. A určite sa tej chuti poteší, pretože je to exotikuš. Ale už keď sme pri tom, tak poďme vyskúšať tie semiačka, ktoré chutia ako čierne korenie. Fuj. Prečo si to robíš, Ľubka? Prečo si to robíš? To je štipľavé! Prosím vás, čo je toto za ovocie? Tá horké vonku, štipľavé a korenisté dnuka. To akože... Toto je zelenina, nie? Dobre, toto odkladáme a ideme na posledné červíkové ďatle. Toto je tamarind. Ja to volám červíkové ďatle, pretože to rastie na tých stromoch, aké by to boli červíky. Proste zakúklené motýle, ktoré chcú vyletieť. A keď toto otvorím, ak to otvorím, joj, to vyzerá takto, hej? Toto je jedna ďatla.
zase by sme si mohli klopať. Ja som už jednu otvárala, pretože som nevedela vydržať a musela som sa uistiť, či sa nepokazili. Tieto sa pravdepodobne až tak pokaziť nevedia. Otvárajú sa takto. Tá škrupinka sa proste láme, vy ju polámete a potom sa vám tam objaví takýto červík. No není to červík, je to ďatla, ale on tu má ešte aj takú chrbticu ako keby. A tu sa vám ukáže tá ďatla. Avšak háčik, háčik, pretože on proste na každom jednom výčnelku má jednu kôstku. Takže vy to jete a vyplúvate pri tom broky ako keby. Gombíky. 3. 4. Neviem, čo mi zaraz povedať, to išlo. Chuťovo je to vynikajúca ďatla. A však je to vyplúvanie týchto kôštok. Je fakt akože komické. Jaké by mi zuby padali. Som ale rada, že týchto ďatlí mám veľa, lebo sa s nimi budem môcť zabávať. A budem môcť zabávať svojich hostí, ktorí prídu na návštevu. A keby som mala povedať, že čo mi z tohto všetkého najviac chutilo, tak je naozaj tá žltá pitahaja, ktorá bola vynikajúca, ktorá sa rozplývala na jazyku, ktorá bola najlepšia. A čo bolo najhoršie? Papája. Ja neviem, čo, kde som spravila chybu, či mi dali zlú papáju, alebo papája chutia naozaj takto zle, ale to bolo, že trpké a potom vnútri korenisté. No jednoducho, papáju si pravdepodobne už nikdy nekúpim, pretože nechcem riskovať, že tak veľké ovocie sa mi proste tak nebude páčiť. Do komentára mi napíš, akú ochutnávku by som mala spraviť na budúce a dovtedy sa proste lúčim. A ja že, dovi!